Na tomto mieste stáli pred niekoľkými rokmi v radoch udržiavané ťahače kanónov, transportéry a iné vzácne exponáty, pamätajúce smutný čas druhej svetovej vojny. Areál patrí Tatra Veterán Car klubu v Lozorne a okrem vyslúžilých Tatroviek mali najväčšiu zbierku nemeckej vojenskej techniky v republike. Píšili sa 40 veteránmi, ktorých ošetrovalo 30 členov. Dnes je však situácia iná, hovorí predseda klubu Jozef Hoos. Pred pár rokmi sme mali pomerne slušnú zbierku vojenskej historickej techniky, ktorú sme požičiavali filmu alebo televízii. Získali sme s tým určitú finančnú čiastku, ktorou sme kryli svoju vlastnú réžiu a prípadné opravy alebo mechanikov. Nakoľko ale vo zväzármi je viacej krúžkov, boli sme nútení sa s tými financiami deliť s ostatnými. Keď bolo treba aj pomôcť hocikedy, tak málo kedy nám boli aj ochotní pomôcť, takže ostatní členovia veterán klubu ako stratili záujem o to. Preto aj tie auta tak chátrajú. Aj zlé rozdelenie finančných prostriedkov dokáže zmariť užitočnú iniciatívu ľudí, aj keď ide len o staré automobily. Počet členov veterán klubu klesol na 8, ale park ich Tatroviek presahuje 20 vozidiel. Len u Hozov vo dvore je ich 9. Starostlivo sa pripravujú na každé preteky, či do Kopřivnice, na 500 kilometrov slovenských, ale aj do Maďarska, kde majú svojich priateľov. A najkrajší pocit je, keď sa niekdajší nepotrebný vrak zmení na vyblískaného pamätníka techniky z minulých desaťročí a dokáže